Čaute všetci, Liptov Cup, Liptovsko Mikuláši, pri mne stojí Radka Šombatová. Radka, ahoj. Ahoj. Sme teda po finále a čakáme na výsledky. Ako si sa dnes cítila na súťaži? A dnes výborne. Ja som sa už rozsvičila včera v Sabinove, takže ťahám šnúru, ale ja výborne. Dneska som si to vážne užila na pódiu. Som zvedavá, aké budú výsledky. Ako vnímaš celé to čakanie, všetko to, čo sa dialo backstage? Áno, bolo to dlhé. Ale tak ja som oddychovala. Človek si na toto musí zvyknúť, keď chce súťažiť, bohužiaľ. Patrí to k tomu. Aká bola príprava na túto sezónu? Moja príprava... Asi, že najľahšia. Najľahšia z toho dôvodu, pretože som nenabrala nejaké veľké množstvo tuku, takže sa mi ľahšie robila forma. Ale akože makačka tvrdá všetko, len tam nebolo toľko kardia, nebola taká prísna, krúta dieta ako predtým, takže to sa teším. Myslíš si, že toto je taká cesta, ktorú by mali všetky dievčatá, že nenaberať veľa? Určite áno. Netreba nabrať veľa a treba vedieť, ako na to, ako nastaviť správne tú stravu. Nie je zbytočné diety hneď na začiatku súťaženia a potom sa dostávať do drastických metabolických kalorických deficitov a metabolických problémov, zdravotných problémov a nabaluje sa to potom zo sezóny na sezónu a je to stále ťažšie a ťažšie. Neodporúčam. Myslím, že každá to má vyskúšané, ktorá dlhšie súťaží a určite toto je cesta. Ty si vlastne pôsobila aj ako lektorka make-upu na súťaže na našich kempoch. Najlepší. Čiže stretla si sa aj dnes možno s tým, že prišli baby a ja viem, že ty to vieš líčiť, tak mi poď pomôcť, alebo... Ja bohužiaľ odmietam na súťažiach, kedy súťažím, líčiť. Baby, ktoré majú u mňa spravený kurz, individuálny, pomôžem im na súťažiach s tým, že sa namalujú same, ja im to opravím, pomôžem, keď napríklad, že nevieme nalepiť mihalnice alebo nevieme linku, spravím, ale len tie moje, ktoré si spravia u mňa kurz vlastne individuálny, ktoré poskytujem a dievčatá to začínajú využívať, čo sa teším. A snáď budeme už potom všetky naozaj krásne na tom pódiu, ako tie naše ruské kolegyne. Odporúčaš teda dievčatám, aby to absolvovali všetky, aby všetky teda vedeli, ako sa líčiť? Myslím si, že je to dôležité, pretože keď pôjdu reprezentovať von, nikto ich tam nenalíči. A keď, tak to nemusí byť dobré. Keď si to tam aj zaplatia, nevedia, nepoznajú to. Ja si myslím, že najlepšie je, keď sa naučí každá líčiť sama seba. Nie je to také zložité naučiť sa jednu tvár líčiť. Nikto nechce od nich, aby boli make-up artistky, ale same seba, myslím si, že za jedno popoludnie sa to dá naučiť aspoň tie základy. Kľudne sa ozvíte, baby. Môžeme to riešiť. Dobre, takže čakáme na výsledky, teda veríme, že ešte raz sa tu stretneme aj s pohárom, aj s diplomom, aj s radosťou, aj možno s absolútkou. Kto vie, s čím ešte prídeš? Neviem, ale dúfam, že s týmto krásnym make-upom. Ďakujem. Nerozmazaným od plaču. Určite nie, môj make-up sa nerozmazáva, predsa pre Boha. Krásna, vtipná, Radka Šombatová, máme ju všetci rádi, čo ti poviem. Ako... Čaute všetci. Čaute všetci, Liptov Cup, Liptovský Mikuláš a pri ňom už ďalšia súťažiaca, tentokrát aj z týmu Juliany Melišovej, ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav. Takže volám sa Barbora Vosadková, som z Malaciek a s Julkou som začala od októbra sa pripravovať. Aká bola príprava pod vedením tejto vlastne špičkovej slovenskej trenérky? Príprava bola veľmi príjemná, Julka je veľmi zlatá a vlastne vôbec som nemala pocity hladu a aj tréningy ma veľmi bavili. Aj ona je veľmi platička. Absolvovala si už predtým súťaže? Áno, už som sa zúčastnila minulú jar a jeseň. Čiže toto je tretia sezóna. Cítiš nejaký rozdiel v príprave pod iným trénerom a pod Julkou? Áno, určite. Bola si vtedy viac hladná? Áno. Bolo to ťažšie, ale boli to aj začiatky, takže možno to bolo aj kvôli tomu, ale určite Julka je super trénerka. A
ako si sa cítila dnes na pódiu? Dnes som sa cítila veľmi príjemne. Najprv som nemala vôbec stres, ale keď som bola v druhej vyvolávačke, tak som bola najprv trošku sklamaná. A nakoniec som vo finále, takže sa teším. Bolo už v finále, ja stojím za kamerou, ja pred kamerou, ja neviem. Bola som na prvej súťaži vo finále. Či teraz myslíš v finále? Teraz v finále. Teraz môžeš mi porozprávať. Už som mala aj walk a čakáme na výsledky. Máš nejakú teda predstavu o tom, že aký výsledok to dnes bude? Nie. Neviem vôbec. Čo by si brala najviac? Tak prvé miesto. Tá si všetci, ale som spokojná s finále, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej v juniorských súťažiach. Že ťa uvidíme ešte napríklad v Hnušti? Áno, aj v Nitre budúci týždeň na ženách. Bude to väčšia zodpovednosť ako dnes, tieto súťaže majstrovské? Určite áno, pretože je to moja kategória veková a musím to brať zodpovedne a vlastne mala by som tam viac vynikať ako tu medzi ženami. Držíme ti prsty, možno sa ešte dnes uvidíme, teda s diplomom, s pohárom, po možno aj víťazstve. Ďakujem pekne. Čaute. Ahoj. Čaute všetci, Liptov Cup, Liptovský Mikuláš a pri mne stojí už ďalšia súťažiaca z kategórie Bikini Fitness, ahoj. Ahoj, volám sa Skyla Džabková, mám 22 rokov a pochádzam z Levíc. Ja mám rada takéto, ktoré sa prídu a predstavím. Mohlo by vás takých byť viac. A teda dneska súťaž aj s týmom Juliany Melišovej, pokiaľ sa nemýlim. Moto, Slovakia. A ako sa cítiš? Cítim sa dobre, som veľmi nadšená. Normálne 10 minút som neverila tomu, že som postúpila do finále. Po 10 minútach som to uvedomila a cítim sa... Išla si do finále na iWalk. Som do finále na iWalk. Išla som si to užiť. A aké bolo to užívanie? Aké bolo to pódium? Dobre, akože ja som nebola vôbec nervózna. Ja som užívala tú atmosféru. Bola som pomerne kľudná, si myslím. Čiže dnes, aj keď možno keby náhodou to bolo bez medaily, budeš spokojná s tým, čo si odviedla, akú prácu? Samozrejme, jasné, áno. Máš nejakú predstavu o tom, že aké miesto by to mohlo byť? Ja budem veľmi reálna a ja si myslím, že to bude 6. miesto, v najlepšom prípade 5., ale ja si myslím, že 6., ale som nesmierne šťastná, že som postúpila do finále. Uvidíme ťa teda aj na ďalších súťažiach? Určite, na budúce ma uvidíte v Hnušti, na majstrovstvách juniorov. A potom jeseň, nejaké dlhodobejšie plány? Jeseň by som rada vynechala, proste aj ten progres je potrebný, ja si myslím, v tomto športe. A možno, že o rok sa vidíme, alebo vlastne dúfam, že sa vidíme o rok. My sa vidíme ešte teda na ďalších súťažiach tejto sezóny a budeme ti držať prsty a možno dnes ešte aj s diplomom a s medailou sa tu vidíme. Určite. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ahojte. Čaute. Čaute všetci Liptov Cup, Liptovskom Mikuláši a pri mne už stojí ďalšia súťažiaca z kategórie Bikini Fitness. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav. Takže bola som v kategórii do 169 cm, vo finále volám sa Jana Dudková, toto je moja druhá sezóna. Mala som jednu sezónu prestávku a trénuje ma Olivia Pohánková. Ako sa trénuje pod Oliviou Pohánkovou? Výborne, je to nielen moja veľmi dobrá trénerka, ale stali sme sa myslím, že za tie 3 roky, čo spolu trénujeme, aj veľmi dobré kamarátky a je naozaj zásadová a neviem, iné ako slova chvály na ňu neviem nájsť. Pošleme Olivii aj pusu, keď nás tu tak pekne fotí. Pre Oliviu, no a ako sa ti dnes teda, ako sa cítila na pódiu, aký bol pre teba iWalk a finále? Bolo to úžasné, lebo najprv som bola až v druhom vyvolávaní, takže som myslela, že som nepostúpila do finále, ale potom som sa dozvedela, že áno, takže už to pre mňa bolo také malé víťazstvo, pretože minulý rok som bola 8. Takže ja už som sa maximálne užívala, bola som samozrejme veľmi nervózna, lebo bol to síce môj druhý už iWalk, ale prvý na Slovensku. Takže bolo to viac ako úžasné. Máš nejakú predstavu o tom, aké to bude dnes umiestnenie? Vôbec sa netrúfam si povedať, ale tak horšie ako 6. už nebudem, takže... A keby to bolo 6., budeš smutná, lebo... Určite áno. Človek si vždy povie, že však už keď nie som posledná, ale potom už aj keď není posledná, ale není ani prvá, tak je to také sklamanie. Samozrejme, človek tam ide s najväčšími očakávaniami, ale pre mňa to už je progres brutálny od minulého roka, takže
Ja som spokojná sama so sebou a dúfam, že budem teda aspoň piata. A teda na ktorých súťažiach ťa ešte uvidíme? Ešte ma uvidíte v Nitre a v Michalovciach. Teda príprava ešte sa bude gradovať, bude to ešte stále tvrdšie? Áno, bude to, bohužiaľ, idem bez prestávky do ďalšieho kompenzačného týždňa, takže... Ale ten halušky si dám v krajinke. Budeš aj papať niečo, teda či len tak striedmo po súťaži? Nie je to striedmo, už som zjedla celý džem. A teda zastavíme sa na salaši, kde určite nebudem šetriť ničím, keďže už zajtra musím byť zase na diete. Ak chcete vedieť, ako sa dokáže človek tešiť z džemu, ja by som osobne kontaktovala všetky bikini fitnessky na Slovensku a vo svete celkom. Takže... Insta stories, pardon. Takže ideš teda čakať na výsledky a budeš sa tešiť teda v každom prípade. Áno, a ďakujem vám za rozhovor, bolo to veľmi príjemné, aj táto súťaž Liptovka bola úplne úžasná a som strašne šťastná, že som tu mohla byť. Takých pozitívnych ľudí by to malo byť čo najviac. Ja mám cukor z toho džemu. A ja len tak od vás nasávam, mne ani cukor netreba. Čaute všetci, toto je Liptov Cup. Ahojte, ďakujem. Čaute všetci, Liptov Cup v Liptovskom Mikuláši, prvá súťaž jarnej sezóny a pri mňa už to je ďalšia súťaž z kategórie Bikini Fitness. Ahoj. Ahojte. Predstav sa nám trošku. Volám sa Martina Vorčáková, som na prvej mojej súťaži a neviem, čo... Za ktorý klub? Za Liptovský Mikuláš. Čiže doma? Ako sa ti doma súťaži? No, výborne, hej, na to, že to je prvá súťaž a dostala som sa do finále, tak som veľmi rada. Čiže keď si vyšla na stage, aké to boli pocity? Strašné, mokro, sucho v ústach, hej, ale inak super. Je to dobrý pocit a je to dobrá skúsenosť, každá tá súťaž si myslím, že ma posunie ďalej a ďalej. Čo bolo lepšie, semifinále alebo teda iWalk vo finále? No, tak ten iWalk, pretože je to také samostatné, hej, všetci iba na mňa, ale viac stresu, to je jasné. Máš nejakú predstavu o tom, aké miesto by to dnes mohlo byť? Nemám žiadnu predstavu, ale budem, už som proste rada, že som v tom finále, čiže keď to bude aj 6. miesto, tak je to pre mňa veľa, hej, spravo. My sa tešíme s tebou, no a snad to bude čo najlepšie dnes. Uvidíme ťa ešte na nejakých súťažiach? Áno. V jari? Možno. V Nitre? V Nitre nie, teraz možno o 2 týždne. Núž ti. Áno. Pýtala nenáročné otázky a ja tak veľa chcem. Takže budeme držať prsty a snad sa uvidíme ešte po vyhodnotení. Ďakujem veľmi pekne.